Tá ďalšia príprava na baražové stretnutie, chlapci dostanú týždeň oddych, začnú 9. alebo 10. júna prípravu. Baražový zápas sa odohrá 18. júna a bude sa to musieť dať ako chlapci dokopy a zmobilizovať všetky síly, aby sme ten zápas dokázali na jeden zápas, čo sa hrá, aby sme dokázali vyhrať. Supera nepoznáme, takže ešte nevieme, s kým budeme hrať. Chlapci si oddychnú teraz týždeň a potom ideme na to.